On mě minulé rozvrtil na Slovensku. Tak jo. Kúsok viac. Jo, je, no. Lebo teraz už po tom, čo hľadíme toľko, sa prídu nám už ľahšie. A tento bude hodina pauza 350, 300, cez 350. Lazy Bears! Lazy Bears! Aj fanúšik, konečne. Kvôli mne, hej? Ako, tak sa chodí vyslať, keď máš tlaky. Na to, čo s mobilom, že do teba nám taky nepomôže. Ahoj, 12. Je, dobro. Sa fotal, no? Ale mám aj to? Všetky skupiny. Nie. Ja som ukludnil. Dobre. Kolik už spadne a... Když to je maximum, tak to je kolik? 12. Je jich 12. Ale nesmí být opřená. 10 se dá. Tak se to nepočítá. Keby tu boli Japonci, tak to oni majú ešte také dážničky tam, aby na to slnko nesvietilo a také, no. Potom tu majú ešte dosku na zapisovanie k tomu. Ešte majú také, že digitálne, že majú skóre, aby bolo vidno, tak ho majú na takej digitálnej tabulke tam a ovládačom to tam prepína. Tak jo. Také za 30 let je roď. Teď to želtý, veď? Je to dobré. Teraz to dopadá dobre, ale... Budem mať Keby ja som silnejší, že? Ale jemu sa to tak ako... Na čísla to háš takúto. Oni dali koľko prepiť? 7. 10-7 bolo. Takže... Čo záleží? 6? Máme. To je v pohode, to je v pohode. Bolo 7? 11 boli zvon, no? 3. Tak ale oni stále kopú, ne? Něco tam neleželo. Bylo to na ničem. Dokonca iba 2. Teraz je kopa jasná, a teraz je... No, priamo na ne. Dneska je dobrá. Jo, a stále nič nevyletelo. Nič, no. Všetko ostalo. Dobre. Pekne položená. Pekne položená. Wow. Aj tam sú také vypichovačky, ale 22-16. Áno, Česku máme. Nie, Česku. Česku, počuť Česku. Dobre, padla. Padla, nie? To je dôležité. To je hlavné. Hej? To
super. Roman, to je hotovo a ty už nemusíš házať. Ale teraz dopadla dosť blízko, to bolo v pohode. Dobre, dosť blízko dopadla, teraz to bolo v pohode. No a ešte začne znovu. Idem ja? Okej, chceš ísť na 28, Lazy Bears, 22, Archanový Čín. Okej, tak poďme na istotu skúšať. Cez stroj. Jedenské blbosť. Poď cez stroj. Ale ty nie si tak rozsadený. Ani ja by som si. Daj 5 bodov. Priamo na trojku, nie po zemi. Priamo na ňu. Áno. No stále po zemi. Ďaleko od seba. Ďaleko od seba. Tak sú, ale to inak trafiť. Hej, ale stále to bolo po zemi, na strane. Tak si stále nič neotvoril, dobre. Nie, ako sila bola dobrá, iba to išlo, že po zemi. Čo je to, čo som sa bál. Áno, to som hrdý. Áno. Nie, bolo to v pohode. Veľmi čo máš vonku, pojdu naše sú. Tak oni môžu dať kopu, to si nie. Ale pokazí si 11, 11 pre 1. Máme 31, tak to vieme kedy. Bez kopy sa neobíde. Skoro si postavila. Jasné, a potom 8 niečo. Je tak 6 a 2. No akože stále by som šiel 8, jasné. 3 a 5 možno. Ale súhlasím s 11. Ako je zraska je to, že... Čo potom? No 3 a 5 možno. Alebo... 6 a 2 skôr. Dobre. Ale to mám, vieš, iný typ chýb, že je to ťažké. Dobre. To asi máme vyberať. Roman, ja navrhla, aby si skúsil tú osmičku samotnú. Hej, máme zlú možnosť. Hej, súhlasím. Dvojka je lepšie, to je lepšie. Chceš štvorku? Čo ty Lebo to je ľahšie ako na načet. Lebo 3 a 5 Dneska je dobré, než sa Hej, a tak si vieme všetko rozložiť. To je najlepšie. Hej, poď. Aj keď zhodíš jedno z tých čísel, stále budeme dobré. To nie je zlá. Vyhrali sme. Čo je za hru? Tak, takto sa dáva osmička.
Taká sprostosť, absolútna. Konečne máme trochu šťastia v tomto zápase. Lazy beat! No luck, just skill. Také som si kúpil trička naposledy. Ja som si myslel, že to bude štvorka. Nie, lebo to sa tak sprosto hovorí, nevie. Ale ja som ani netušil, že tam tá osmička je, ja som na to som nesústredil. Ja som Bola tam a ja som myslel, Ja som si bol istý, že to je štvorka. To bol ten horší prípad, neviem, musím to ešte nejako riešiť, ale... No, štvorka bola blbá dosť potom. Také cez dvojky niečo, neviem. Som vyzerá 1-9, hej, tam akože tam proste, hej. No, bolo mi to dosť blbé, to tako... To je také, no, toto. Ale jaké dáme poradie? Osud je na našej strane. 11. Poradie nemáme. To isté, nie? Dobre, Roman je. Daj 12. Alebo 8, alebo 12. Lepšie neotvoriť, radšej 8. Ja chcel prečo? No tak ale tieto hry sú také, že hoci ako sa také... Ale sme šťastí jednou. V tomto momente máte super, ale 6 za 4. Ako dvojko potom. Tak čo máme 14? Ja som za tú 12 mám. Aj keby si to uvoľnil, hej, pôjdem iba 12. Ale dostal na miesto. Paráda. Tak to bolo len kvôli Aďovi, že si to 12. Hej, Aďo, dobre poradil, no? Ale ne, som taký uvoľnený akurát, že mi to ide. Nie, správne to Není tá pláška nepáči. Čo robí pampu? To sa nás učíš. To je pravda, ale potom aj posledné 2 hody a pôjdu cez kopu a budú mať šťastie, väčšina, ako ti si niečo otvorí, vieš. Asi 12. 12 alebo kopu. Asi skôr 12. No neviem. Ja už 12. Keby si dal aj... Keby si dal aj 2, tak to vám, dvojka vám bude potom stať. No inak hej, ale potom tým pádom... Však o to ide. Tak ale potom hej, radšej nechám. Radšej menej ako viac, áno. Potom máš najlepšie, čo môžeš mať. No nie, tak pokud je to 12. Nie, to môžeš zvoliť. Perfektne. Jaj. Že ostala krásne. Krásne aj ostala. Úžasne. Aj Ríša, áno. Tady už optimista jenom na 2. Cena vznikla. Ten co jdou nahoru. Jenom ty co jdou nahoru, pak už o ty pozice se hrají na stopku. Zahrát se ještě jeden zápas.
A 22. místo je tým Aplikátoři. Ale on to viděl. Ja práve som mali tam osmička má pokus a 8 to nemusí. Však tá nemusí byť asi páda. Oni musia niečo vhodiť. Stále si myslím, že by sa mali zapúkať. 8 sa dá. Dá, ale nie je to ľahké. Stále si myslím, že by sa mali tam tú 12. 24. Môžu dať aj 12, 12. O to ide, no. Chodíte, že trafí pôjde ďalej. No a také to. Nie, musím sa nájsť. Je to plán, zlé plán. To znie ako plán. Mali sa spraviť už. Hej, to bola úplne presná osmička. Ale je to fakt blbé, lebo ja som myslel na ten tvoj hod, čo išiel moc naľavo a spravil som na tú osmičku. Ja som hovoril to, že keby padli dve, tak nevadí, no preto som šiel tak ako myslím. Ako riešia to dlho. Tak idú 2. Ale čo po... Mali by správne boj. Jasne. Normalizuje, tak nehoď nám 12. Keby ste sa trochu do budúcnosti odstúpali, lebo už teraz máme lepšie skóre, malé body ako... A teď se podíváme se na semifinále, na hře číslo 1 vede Lešno 2-1 nad Santa a na dvojce zatím vede tým Laserbeam. 1-0. Čo máme 11? 11 máme tiež. Oni majú 11. 11 za čo? 11 za 7. No tak ideš 11. 11 za 7. To sa neprisúva, no to ideš. Tak ale nie je tak prísne. Musíš ísť 11. To nie je na čím dohadať. Ale aj malé body. Hociako, stačí trafiť. Stačí trafiť hociako. Trochu vyhráme, ale teraz aspoň takú bude veľa. Stačí trafiť. Nie je tam 11? Polík! Polík! Napíš! Ale keď je to raz toľko, tak to bude. Ale chápeš to? Úplne, že to nemusí odpadovať, aby mal len malé body. Hovorím, stačí ju trafiť. Však som povedal, a on spravil toto aj tak.
to letelo pekne, akurát išlo doľava. To išlo o pol metra. Ale o 38 cm. Hop, hop, bolo. Ale trikrát. Ale prečo nepočúvaš čokoľvek, čo povie? Ale veď ja som sa aj snažil trafiť. Pohode. Dobre. Veľmi dobre malé body. Kolik zbýva vám vlastne? A teraz na sedmička sa dá, kde sú podklady. A keby si to teraz, tak zatváram sedmičkou, on teda. Ríšo by teraz zatváral sedmičkou, keby si to spravil. Hej, to, ja som mohol zatvárať sedmičkou. Nie, ty si to povieš o taktike, ale nepočúvam, jak to nie je. 23. 38. Ty vole, no to, že sme hrali bejzbol, no to, že sme delali Teraz je taký pocit, áno, teraz je čas urobiť silné slova do akcií. Čo, ide mi odpalovať po zemi ako Jožin? Roman, Haber to všetko pohal 7. Tak ona nie je ľahká teda. Ale je stále ide. sme hrali na piču, kde sme sa usadili, tak prekvapenie pro mňa. Dobre, to nejde. Lepšie ako 10. Oni majú ako dva misy, hej, oni... Ale aj tak, toto sa mám triafať. No vieš. No, nevadí. No tak centimetr, čo do ním. Lepšie ako X alebo 10. No človek... Okay. A čo X, tam človek sa bojí tej 11, čo bola za tým, že neobhodiť to. Doprava bolo. Doľava som sa... Teraz je to dobré. Som sa doľava bal tej 11, čiže preto vás. Oni potrebujú 5, ale nie. Oni majú 2 misy. To sme nemali nechať na kolo. Tam 2-2, tady je centimetr doľava a bolo. Tak ako malé body máme teraz oveľa lepšie ako oni, čiže proste vyhrať náš set. Vyhrať náš set teraz a bude to dobré. Nehrať obidve hry a to je podobné. Jo? Začíname, ja som myslel. Tak ideš ty, ideme. Dohodni sa. Nie, Roman, Ríšo, sedmička. Roman, Ríšo, Carta. Čo parta? 23. Krásne miesto. Pozri sa, my sme 19. To nie je také hrozné od nás, hej? Vy ste sa usadili vy? 19. Nám sa to prvé play nepodarilo a... Čakajte, áno, tretí. Roman, Roman, Ríšo, Carta. Nám sa dneska celý nedali. Zápas, s kým ste hrali? SKN Zruč. SKN. Som mohol zatvárať. A retardy sme hrali. Nie, áno, teraz sme ešte druhý. Teraz sme druhý. Prečo sme druhý? Nie, potom na posledný, nie, na posledný. ale my sme bielí. My sme aj tu bielí. Hej, sme Ačko. Ja si napísal, hej. Jak idem napadne na to? Spávame sa tej sedmičky, ideme na set, sme dobre. Vyhrávame o malé body, dobre? A poďte do toho. Nejaké božstvo, keď ti dáme.
Krásná, 5. 5. Ako oni čo? Chceš ju dať rovno? Ja neviem. No já vím, ona předtím vypadá, že to sebe, víš, jak to vypadá. Aha, jo, ona spíš se zdá, že stojí vedle sebe, teď vidím, že je sám, to je krásně. Dobre. Nardo, klidej. Ale toto, čo to robí? Nie, ale ten smal. To bola 10. To perfektne išlo na 10. To nie je rančík, no. Tak vyhrajem? Á, tak ďaleko. Ale stále nehážem na hlavičky, aby sa dal. A jemu, vieš, to nemajú teraz ich nobe. Ale my jsme stáli u začátku až
Sarda má asi. Stačí 6 kopií, aby sme vedeli. Jo, Poláci, Švýci, tady. Chceme na dlouhý dál. No, tak jo. Aha, já se tam dívám na ty, co to umějí, jo. Teď se tam zadíváme. No, jasně no. Ale instalace máme na zkušenosti. Mě spíš zajímalo, jestli v tom rankingu někdy třeba překonáme my jsme furt za ním. Já jsem na to ještě nepozeral, to se to... Ale oni nikdy nemáte dobrou postavu. Tak za to nemohlo dopadnout. Jsme vyhráli Rakovník. Oni se 25 mají jeden míst. Ne, oni vidíte, kde hrajou ty ještě. No, no a tam sbírá ty body. A ten se dělal. Tam máme sami. Hodně se tam. Pardon. A ještě nadává ty ostatní. No, tady jim tam vydal. Ale on jinak nevěděl, přišel a říkal, tak se mě zjebal. No. No. Ale vždycky řekl, Oni nepôjdu sem. Ideme v poradí Roman. Ale on za to... Máme papír. Ale Jirzo, ho daj 13 kopií. Zase je hodnej. To se taky počítá. Nevadí, dobré. Som na vecku, tak... Nevadí. Rozkašli si nohy, no nevadí. OK, stále máme one. Ne, prepač. Ono to bolo kvôli tomu, že ja myslím na tie dopady, čo ho predtým. Tak, aby to bolo. Čo je so mnou teraz? Pôjdu buď Česko, alebo Česko. No co to mají dělat? To pojede samohej. Dva. Dávaj chuť. my jsme se pak koukli na finále. Stando, tak jdeme? No, pojďte to odehrát. Poláci měli na homopatě
dva za sebou dali 11 a pak Hubertu se to toho na 10. Ale trošku vole. Jedenáctka je lepší na sebe. Se odrazí do strany a padne. 11 zostal po. Môžeš to akurát. Vôbec nič nestane, keď na ňom nejde. Válečný zápas odehrají samozřejmě ve Švemelka tým, který nesmí nahoře dolů, protože čeká ještě zápas obrat a ten už se tady pak dohlásíme v třetí finále a počkáme samozřejmě, že se nám dohraje ještě dohraje Buďte pomohli, supujte, můžete tady odpůjte a blíže nám tu druhou, co se vysílá. Oni už běželi. Značkovou schválenou. Jo! Dobre, máme dva. OK, dobre, môžeme dva. Každý zápas je tak náročný. Pořád stejně hraje. Oni hrajú stejne. A my jak Si to taky užíváte. Vy ste už postupili? Jo. Nebylo nic. Pěkná rána. Oni 3krát mohli zavírat 11. No. Nebyla těžká. 2krát minuli, po třetí trefil 10. Kdyby tam nebyla ta 10, tak má třetí 0. Jo, a my jsme zavřeli 2. Ale už to vypadalo mizerně. Pěkně si to hodil. Peťo. Byla jednoduchá, ale ty nervy. Víš, čo je jednoduchá? To jsme si hovorili my xkrát, že to musíme zavřít dál. Pojď, to bylo. To teda měli z prdele kliku. Co bych řekl? Dvakrát, 11 si nešla minout. Ale tak čau. To je dobré, co tady teda vlastně vypadá? Na štvorkově. Hej, ja bola veľmi skrytá. Ale čo, vyhrali oni? My sme s sebou presol domů? Sa to dal? Jsem to dal, čo? Ty si mu vybral. Ja som na moju hylky zmrde. To bol prečko. Ty si tu nebol? Nebol. Ale nie je oni. Sanda ide. Hlavne by letela roka. Niečo spadne. Len tady Teraz žiadne strany.
trikrát zatvárali na víťazstvo. Chlapci, ste dobrí. Mne sa na to dobre pozerá. 13-16. Aj tvoje vystúpenie bolo fajn, ale teraz bude sa dať. Som dočal na teba, remizu 1-1. To som potreboval. Je to dobré. Jo, 8. Kolik je? Dohrávám konci. To je tým stresom ako do zápasu. 24. 13-24. Ja to chcem využiť. Teraz ideme kopu rozbiť. 8 možností. Majú oni menej. To tiež, áno. To je moja taktika od začiatku, áno. Hociaká výzva, lebo oni pôjdu. Hociaké číslo. Koľko číslo nám bolo? Tak, Nádhera, 5. Super. ani vlastne neuvoľní. Dobre, oni musia ísť na istotu na malé body stále. Tak ale nepôjdu na sedmičku. Nepôjdu potom, že sú na sedmičku. Oni budú ja som len sedmičku. To náš nezostalo. Neký máte. Nič tu nezostalo dobre. Ako ja. Najlepší štýl. On je z nich najlepší. Takové kombinácie. To neviem, kto ide, ale takové kombinácie. 29. 16-29 potrebovali poistný podvodný soch, zahrať činkáme. 29. Teoreticky máme 3 setička, ale sa dáš oni môžu ďalej. Radšej taký nástup, že radšej ísť tak aj keby sa mu to nie je do 34. Nechceme dve jedného čísla. Nič veľké nie je uvoľné. 17. Ide, ale...
Dneska vycházel vypikovaný. Všimni si, že on sa zloží. Ten pán stojí. Jemu to totálne nejde. On v obsade hovoril 4 alebo 5 misí. Toto je práve to, že on bol pred tým strašne dobrý. To je v poriadku. Ale proste to už sú nervy. Takže toto má využiť. Kľud. Ten bez na nás. Ten bez na nás. Hodím pár, tak asi nefaj. No, to je málo. To je málo, ty vole. Oh, yes! Nádhera. To si poslal. Ještě měl hodina 6. Co? To byl nádherný hod. Měli je vzít, no. Nebo 5-1 jsme mohli ještě. Zatím tu sedmičku dají těžká. Tam spadla, spala. Kdyby zamítla na sedmičku úplně. Vykazíme si to. Jde, když se tak to jde, víš, jde. Tak. A nám už odjíždí další tým, takže jemu předáváme góly a pamětní diplome. 20. místo a velice skvělý výkony dneska předváděl. Yes! To 2, baby! To 2!